Poďme teraz k inej téme. Tri ženy, dve rodiny, jeden muž. Dramatický príbeh, ktorý príde na televízne obrazovky už v sobotu. Spoločne budeme sledovať neuveriteľne zamotaný príbeh muža, ktorý sa rozhodol žiť tri životy súčasne. Viac nám o ňom povie náš dnešný host. On o tom čo si vie, pretože hrá tú hlavnú postavu v tomto seriáli Milo Kráľ. Dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Povedzme rovno názov, volá sa to Príliš veľa lásky. Maria to už zhrnula, že teda jeden muž, tri ženy. A ešte, no je to naozaj, že o čo tam ide? Ide tam o taký jednoduchý príbeh človeka, ktorý je v svojom jadre dobrý a až niekedy príliš, až to preháňa. A rád budí v druhých o sebe ilúzie. Rád možno sa stáva lepším, než v skutočnosti je. Keď sa to skombinuje s takou príjemnou vlastnosťou, akože nevie povedať nie, no tak je katastrofa na svete. A potom už len sa mu to vymyká z tých rúk a je vlastne divákom vlastného života a netuší, kam sa to rúti. No ja keď som si pozeral len popis toho deja, že vlastne ten Marek, tá vaša postava, má jednu rodinu v Bratislave, druhú rodinu má v Brne a ešte k tomu má milenku a všetko to musí nejakým spôsobom dať dokopy tak, aby ani jedna na to neprišla. Tak my trošku spoilerujeme teda, lebo ono to tak, ako tie dva paralelné životy, vlastne to je štart do nejakej situácie. To ďalšie už prichádza postupne. A tak akoby nevdojak, nechcem zas prezrádzať, aby do tretieho dielu divák vôbec mal dôvod si to pozrieť. A tam nie je až tak dôležitá tá východzia situácia, ako potom to riešenie. To, ako to vplýva na to okolie a ako sa s týmto okolie potom vyrovnáva aj jeho, aj on sám s nejakým tým svojim zlyhaním. To je na tomto zaujímavé. A ako sa vám to hral? Viete si vôbec predstaviť niečo takéto, že by, takto, že by ste takto fungovali? Ja mám pujarú predstavivosť, viem si predstaviť všeličo a tam som akorát išiel cez nejaké znaky, som si tak rozanalyzoval, že ten človek asi vnútorne nebude veľmi vyrovnaný a pokojný, pretože si to nemôže dovoliť, nemôže sa tak uvoľniť, aby náhodou neprezradil niekde niečo, čo nemá a tak ďalej, takže akoby v takej ústavičnej tenzii. A má to ten protipol, že vlastne má takého priateľa, ktorý je jeho butľavou vrbou a tak ďalej. To hrá tu Roman Luknár a vlastne ten sa rozhodne, lebo ho to nesmierne zaujíma, táto situácia, že o ňom napíše knihu a vlastne to, že ten priateľ píše ten príbeh, to je takým nejakým akože nás tým takým pojítkom, vodítkom toho príbehu, že nás tým sprevádza. Ono sa tomu hovorí, tuším, polyamória. Hovorí sa tomu tak. Čo tam hráte vlastne. Áno, mali sme aj pár sedení s psychologičkou, ktorá nám to vysvetľovala, ako sa tí ľudia správajú a tak. A bolo to zaujímavé. No tí ľudia musia žiť v neustálom strese, podľa mňa. Alebo pod nejakým tlakom, lebo to naozaj si musí dávať pozor na každý krok, na všetko, čo urobí a čo povie. Záleží od toho, že či to okolie o tom vie, alebo nie. Lebo dá sa dohodnúť na všeličom, ak sa tí ľudia nejak rešpektujú a majú radi, ale problém je, keď toto okolie nevie a dozvedá sa to nejak inými spôsobmi, ako práve od toho najbližšieho človeka. No ono to na prvý pohľad znie, že akože komická zápletka, že bude kopec zábavy, ale to asi len znie. Že toto skôr je vážna vec, tento seriál. Komika alebo nekomika, komická situácia je častokrát vecou pohľadu. Viete, to, čo vám zvonku na iných príde smiešne, tak keď ste v tej situácii, vám to až tak smiešne nepríde. A tu sa snažili teda tvorcovia naozaj sa dostať pod kožu tým postavám. To je aj dané technicky, ako je to snímané. Nie je to klasicky snímané sekvenčným spôsobom, ako sú tie seriály. To znamená, že sa ide jedna pasáž a tri kamery naraz a tak ďalej. Potom sa to postriha. Ale tu sa rozhodli ísť cez tú jednu kameru. To znamená, že vám to dáva možnosti snímania iných úhlov
uhlov. Čiže tým ľuďom sa dostávate vlastne priamo do tých očí, priamo do tej mimiky a malo by to byť tak akoby hlbavejšie, že ste viac prítomní v tých postavách. Tak snad to vidíte. To je skôr taký filmový prístup. Je to filmový prístup, áno. Záberovo sa väčšinou točia filmy. No poďme tie partnerky vaše predstaviť, že kto tá slovenská, kto tá... Ja som ako veľmi rád, že je to v podstate medzinárodný projekt slovensko-český a že som mal teda tú česť hrať aj s českými kolegami a kolegyňami a to bolo veľmi príjemné. Takže na jednej strane je to tá, pôjdem od, no neviem, najmladšia vlastne, je Denisa Nesvačilová, ktorá hrá takú výtvarničku, ktorá tomu môjmu hrdinovi nejak vstúpi do života. Potom je Jitka Schneiderová a Soňa Norisová. A sú to tri typy žien úplne odlišné. Neviem, či to bol zámer, jednak aj fyzionomicky sa tak hodne líšia. Na čo si bude takú istú ženu? No ale častokrát to práve, že tak býva, že paradoxne, že tí ľudia v tých vzťahoch vyhľadávajú dosť podobné typy, ale toto nie je ten prípad, lebo jedna je blondína, druhá je bruneta, tretia je hryšavá, rusovláska. A aj charakterovo sú úplne odlíšené a boli mi veľmi dobrými partnerkami pri tom hraní, takže ja im za to aj touto cestou ďakujem. A to sú, nie sú jediné ženy. Ja som podľa toho popisu, čo som videl, sú tam ďalšie céry, dospelé, takmer. Alebo... No on má vybudované nejaké rodiny a tých všetkých ľudí sa to týka a tí všetci k tomu majú čo povedať a to je na tomto zaujímavé, ten prístup, že ako to zvažujú a tak. No vyzerá to naozaj veľmi zamotane, ako sa to bude odmotávať, to uvidíte už túto sobotu, myslím to na premiéru. Áno, áno. Po 8 hodine, myslím, že 8.40 alebo v takom nejakom čase v sobotu 7. by to malo štartovať. Veľmi zvedavý. Ďakujem veľmi pekne za návštevu a za rozhovor.